Hej, počkajte, nevyhadzujte to. Nie je divu, že ho uprednostňujú aj profesionálne basketbalové ihriská. Je to najjednoduchší spôsob, ako oživiť starý nábytok, čo vám ušetrí kopec času pri upratovaní domu. Stačí ho naniesť a vytvorí odolnú, vysoko lesklú ochrannú vrstvu. Účinne opravuje drobné škrabance, odoláva opotrebovaniu a odpudzuje vlhkosť a prach. A čistenie podlahy je vďaka nemu oveľa jednoduchšie. Je to naozaj tak. Tento sprej na drevo pomáha rýchlo odstrániť staré škvrny zo stolov. Stačí nastriekať, utrieť a sledovať, ako vaše drevo opäť získa čistý a lesklý vzhľad. Funguje dokonca aj na hlboké škrabance na podlahe a pomáha oživiť poškodené drevo hladkým a lesklým povrchom. Klepnite na odkaz a získajte svoj ešte dnes. Zlatko, čo si to urobila, mami? Kreslil som? Bože môj, robíš si zo mňa srandu. Tento stôl je nový, počkaj, to som ja s otcom, prepáč, mami, hej, je to v poriadku, daj mi minútku. Páni, vyzerá to znova ako nové. Áno, Zlatko. A na budúce použite papier. Toto je najjednoduchší spôsob, ako dať starým podlahám nový vzhľad. Stačí ho naniesť pre dlhotrvajúci lesklý povrch. Pomáha s jemnými škrabancami a chráni pred opotrebovaním, vlhkosťou a prachom.